Więc to być najwyższy powolnika. Alitka, čo ty tu? A kde máš Mikitku? Napcháva sa slaninou spolu s ňaňom a náramne si to užívajú. A veľmi sa tešia z toho, že sa im pod nohami nepletú žiadne ženské. A to hovorí Mikitka? Ženia. Ale Mikita s ním samozrejme ako vždy súhlasí. Obsadili obývačku a už 3 dní sa nepohli od telky. Tak nech sa napchávajú, nech si užívajú. Mňa to netrápi. Ale mňa to trápi, tých tu nemáš oboch nasačkovaných v dome. Ale Lidka, sama si si prijala ženiu u seba doma, tak čo sa teper sťažuješ? A čo som mala robiť, keď s ním Mikita prišiel k nám domov? Mala som ho vyhodiť? No, ja som to urobila. Polinka, jeden deň s ním by som možno zvládla, ale 3 dní sú peklo. A kto vie, ako dlho tam bude nasačkovaný, Polinka? No, a ja zas tu mám 3 dni raja na zemi a božský pokoj. Tak. Čo tu máme? No dobre. Dobre. Keď ti vôbec nezáleží na tvojich budúcich vnúčatách, tak v poriadku. Tak nič. Počkaj. O čom to hovoríš? Vy pracujete na detička? Pracovali by sme, keby tam nebol. Mám plodné dni, dnes mám posledný deň. Jojojoj, Lidka, no čo to nehovoríš hneď? Si to Avdon? Počkaj chvíľočku, hneď som tu a hneď to poriešime, moja, hneď to poriešime.